Tak priatelia, už začalo snežiť aj u nás. Už sa nesmiem len Šaninovi, že im tam sneží. No. Máte pekne zaostrené na moje vystrihovačky. Tak, teraz vám zaostrím nás. No, a tak toto teda vyzerá. Už sa to začalo. Už je to tady. Tešíme sa zase. Neskutočne sme rádi sa sebe. Ja nechcem sneh. No. Tak. To by vám hádam aj stačilo. Jajaj. Jaj.